Tak ja už viem, ako sa robia realitné videá v roku 2026. Musia tam byť vybuchujúce domy, musíme tam postaviť niečo, čo tam nie je z prachu a hlavne tam musí byť povedané, že je to bez kompromisov a pre každého. Ale tento byt vôbec nie je pre každého. On nie je pre niekoho, kto chce panoramatické výhľady. On je dokonalý pre niekoho, kto chce v centre poriadnu terasu, parkovanie a božský pokoj. Bežný interiér musíš za 10-12 rokov kompletne zrekonštruovať. Náčasový interiér znamená, že len sa vybrúsia podlahy, namalujú sa steny a ušetríte 80 000 eur. Šakalaka bum. A tebe čo sa najviac páči na tom byte? Mne sa veľmi páčia vysoké stropy, metrové steny, drevené parkety, staromestská charizma a pritom pocitovo všetko ako nové. Ak hľadáte byt ako tento, budem rád, keď sa nám ozvete. Tu bola trapošina strašná. A výborné na tomto byte je aj to, že stačí si priniesť kufre, kefku a od prvého dňa môžete absolútne bezstarostne bývať.